Takže alo ľudia, zdravím vás Valuty 2 u serveru Silnix, hrám tu s Rapasom, ale teraz tu Rapas není. Ako videli ste na prvom videu, že vám dám do popisku tohto, že naťažil som si také drievko, 4 staky, hneď si tento stak premeníme na tento plant. Začneme ako takto. Tu máme stop, nemáme, samozrejme. Jedna sakerka sa nám už rozbila, takže máme druhú. Chcel by som spomenúť, kým budem staviať. Chcel som pripomenúť teraz cez leto, čo natáčam, ako toto leto ide byť Krafkon, československý, teraz som si nerátal, 1, 2, 3, 4, 5, čiže československý, bude to v Prahe, Ostrave, v takýchto mestách, potom na Slovensku bude Žilina, Košice, Banská Bystrica, Bratislava. Nie, to som nechcel. Čiže asi tak. To som zvedavý, že takúto dielu staviam a neviem, čo nebude mať. No to už je jedno. Jump? Dobre. Proste urobíme takto, dúfam, že sa zase zatmieva ako vždy, pretože tu sa strašne rýchlo menia dní, strašne rýchlo chlad ide dole, strašne rýchlo sa všetko robí. Tak 1.6 je skvelá. Pantná vec, že sú tu kone. Kone sú najlepšie. Aj oslík tu je. Oslíka by som tiež chcel mať na prevážanie surovín. Takže ešte hop. Dobre. Aha, tam nebude hore žiadne creeper opravovať. A tak skeleton by ma, ako on má zvykol, zestreliť. Takže na rýchlosť. Ešte toto. Tam vidíte Rapasov domček. Tu je roklinka. Čiže, no. Dobre, to by bolo. Nespíme sa, budeme zase pracovať na dome. Zavrieme si, aby nás Rapas neotravoval. Čiže už je momentálne noc, je 1 hodina 17 minút. Ja som si zase zabudol samozrejme stopky zapnúť. Ale ja som šikovný retard. Niekto mi píše na Skype, ignorujem to. Rapas by mal prísť tak o približne 50 minút zaokrúhlene. Tak. Ty čo tam robíš, hej? No. Dobre, potom sa presťahujem, až keď bude celý dom hotový. Rapas bude zase naštvaný, že niečo veľké stavím. A čo, tak minule som chcel hrať. Čo je na tom hrať, jeden postaviť. Sice bolo ono. Chýbal nám cobblestone, čo sa nikdy nestáva. A
bolo to strašne mŕte, preto už to nikdy nechce bývať. No super, teraz som padol. Trafím ten bod? Netrafil samozrejme. Skúsim ešte raz. Čo sa nedá trafiť? No. Nie. Dobre, kašľam na to. Teraz by som chcel to sa k tomu oknu dostanem. Teraz by som chcel naťažiť si takto drielka. Aha, zimný bajl, no, to by sa zvíde. Ski bajl. Český je, ale dobre, fail. Idem tu radšej nič vraviť, lebo si dostanem ego. No, hýbaj. Musú dievka naťažiť treba. Ale teraz potrebujem brezové drevo. Nevidel som napríklad ešte niekde brezové drevo krípel. Strom. To sú iba tieto sprosté stromy. No proste. Zase. Takže si naťažíme nejaké drevko. Vyskočíme, lebo to je dlhánsky strom. Dobre. Dobre, takže sme to dali. Sa zišlo jase. Dobre. Zase pro jumper. Dobre. Ťažíme si drievko. No, super. Koľko to máme? No, ako mohol som ako vzorku použiť. Vrátime sa do našej vily, ak to môžem nazvať vila. Kocka tá vila, nevadí. Kopíme si podlahu. Pozrieme sa, ako to vyzerá, čiže pozrieme si sem takto drevo a sem takto drevo. Jeden, druhý. To je úplne to isté. Lol. Dobre, čiže budeme si takto. Takže no, takto to nechám, čiže robím raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Neviem, prečo to tak robím, ale tri. To je jedno. Hop, sliepka. Nie je to najhoršie. Ale to by bolo dobré celkom. Počkať. 3x3. Mám také mega kocky. Takže to inde. To je jedno. Čiže hop. Sem, sem, sem.
nevyzerá to najhoršie. Dá sa to ako prežiť. No a zase kopať, ježiš. Kopanie mám rád, ja som taký kopač, ale... No. Oho. Čiže kravkou sa bude konať späť ku kravkom samozrejme. Kravkou sa bude konať že 23. Bystrici, 21. v Košiciach, v Bratislave 24. sa mi zdá. V českých neviem. Potom budú tam vystupovať Gogo, Minecraft, Bedry, Artix, to ešte taký, ja neviem, Aty, čo ja neviem, kto ešte, počkajte, porozmýšľam. Aty ešte kto? Ja Ježišek, Kody. Gamer tam nebude. Gamer je v anonimite. Hlavne, že tam je Minecraft, Bedry a takýto, čo mám ich najradšej. Z toho dreva není. To úplne sa nedá hýbať, keď máte shift. Počkajte. Shift. Ťažko sa hýbe. Nakapame sa. Dúfam, že to nejde. Raz, dva, tri. Wow, nevyjde. Nevadí. Dom už nebudeme posúvať, sa mi nechce. Čiže asi takto. Nie, zase noc. To je možné. To si robím na srandu. Ešte vydržím chvíľku. Hej, ona sa mi vyserá po dvere. Svíňa, jedna. Kde si? Iď počkaj, ja si ťa nájdem. Jo. Malo by to ísť. Jo, fajn. Čiže to vyšlo, to bolo hlavné. Dobre, čiže... Takže na tento diel to bude všetko. Lúčim sa s vami, čaute. Ak sa vám video páčilo, dáte like, alebo dáte odber. Lajky by som bol radšej, ale tak môžete aj odber. Takže čaute. Lúčim sa s vami, majte sa, pekný večer.